Dnes ťa čaká rozprávka o čarovnom nočnom dobrodružstve. O chvíľu ťa jednorožec zoberie do svojej krajiny, ktorá je ukrytá vysoko nad oblakmi. Dá sa tam ale dostať len po kúzelnej dúhe. Na každej jej farbe sa na chvíľu zastavíte a pozriete sa, čo všetko krásne sa tam vyrába. Skôr než začneme, urob si pohodlie. Ľahni si do svojej postielky, prikry sa svojim mäkkým paplónikom a nájdi si miesto, kde sa tvoje telíčko cíti úplne najlepšie. Tvoje nožičky sa už nemusia hýbať. Kolienka odpočívajú. Brúško sa jemne dvíha a klesá. Hore, dole. Ramienka sa spustili dolu od uší, ruky ležia pri tele, nerobia vôbec nič a len tak sú. Pršteky nič nedržia, len oddychujú. Aj tvoja tvárička je uvoľnená. Očká zavreté alebo jemne privreté. Zúbky už môžeš od seba oddeliť. No a teraz si už pripravená počúvať rozprávku a vydať sa na úžasné večerné dobrodružstvo. Je večer a tvoje unavené očká sa pomaly zatvárajú. V izbe je ticho. Cez okno preniká mäkké mesačné svetlo a niekde vonku jemne šumí vietor. Na stene sa zrazu objaví malý trblietavý odlesk. Iba ako kúsok hviezdneho prachu. Pomaly rastie, mení farby, červenú, oranžovú, žltú, až sa rozžiari všetkými naraz a zaplaví izbu mäkkým, hrejivým svetlom. Keď sa pozrieš k oknu, uvidíš tam krásneho jednorožca. Je pokojný a majestátny. Jeho dúhový roh jemne svieti. Krídla má rozprestrené len na poli, ako by ťa vítal. Z jeho pohľadu cítiš bezpečie. Ako keď sa na teba niekto milo usmeje. Jemným hlasom ti povie: Dnes si spravila niečo skutočne krásne a výnimočné. A preto ťa chcem zobrať na výlet. Ukážem ti moju krajinu, ukrytú vysoko za oblakmi. Dostaneme sa tam ale iba po dúhe. Každá farba ukrýva malé tajomstvá. Chceš ísť so mnou? Nastaví ti svoju mäkkú hrivu a keď sa jej dotkneš, pocítiš jemné chvenie. Ako by sa pod tvojimi prstami rozžiarilo svetlo. Jeho roh sa pomaly roztočí a z podlahy vyrastie široká dúha. Trblietavá, mäkká, ako z obláčikov. Poď, povie jednorožec ticho. Každý krok je bezpečný a mäkký. Keď na dúhu položíš prvýkrát svoju nohu, cítiš, že je mäkká a pružná, trochu ako teplý mach zmiešaný s obláčikom. Každý krok vydá jemný zvuk, niečo medzi šuchnutím a jemným cimknutím. Ako keď spadne malá kvapka rosy. Jednorožec kráča vedľa teba. Jeho kopytá sa pri každom dotyku rozsvietia drobnými iskričkami.
Potom sa pomaly strácajú vo vzduchu ako nočné svetielka. Spolu začnete pomaly kráčať, krok za krokom, do farebného sveta, ktorý čaká. Keď spravíš ďalší krok, spolu s jednorožcom vstúpite do prvej farby dúhy, do červenej. Okolo sa rozleje teplé, jemné svetlo a vzduch zavonia sladko, ako letná záhrada plná ovocia. Jednorožec sa usmeje a povie tichým hlasom: Toto je kraj červenej farby. Tu sa rodí všetko, čo prináša teplo a silu. Rozhliadneš sa a všade naokolo vznikajú malé zázraky. Z iskričiek sa tvoria jahody, červené a šťavnaté. Vedľa nich sa vznášajú guľaté jablká a vo vzduchu sa mieša vôňa malín a ruží. Po dúhovom páse sa otvárajú maky, jemne sa kolíšu vo vánku, medzi nimi poletujú lienky a červené motýle s trblietavými krídelkami sa hrajú s lupeňami kvetov. Nad hlavou preletí červený vtáčik a zmizne v teplom svetle zapadajúceho slnka. Jednorožec ťa vedie ďalej a šepne: Pozri, všetko tu vzniká potichu, pomaly. Jahody, jablká, kvety, vtáčiky. Červená dáva svetu odvahu a hrejivosť. Zhlboka sa nadýchneš. Sladká ovocná vôňa sa mieša s kvetinovou a ty cítiš, ako sa ticho rozlieva pokoj po celom tele. Každý nádych ťa napĺňa pokojom, ako by si ležala na príjemnom letnom slnku. Pomaly spolu s jednorožcom vstúpite do ďalšej farby, oranžovej. Svetlo sa zmení, zohreje a zjemní, ako posledné lúče zapadajúceho slnka. Vo vzduchu cítiš sviežu a sladkastú vôňu. Pripomína čerstvo ošúpané pomaranče, zmiešané s teplým jesenným dňom. Tu vznikajú všetky oranžové poklady, zašepká jednorožec. Všetko, čo prináša radosť a jemné svetlo. Okolo vás sa v tichosti rodia pomaranče, hladké a voňavé. Vedľa nich sú tekvice rôznych tvarov, ako by vyrástli z obláčikov. Rozkvitajú kvety nechtíkov, ich oranžové lupienky jemne žiaria, vo vzduchu sa znášajú marhule a mandarínky. Vytvárajú drobné iskričky, ktoré sa rozplývajú v teplom vánku. Z diaľky sa nesie vôňa pečenej tekvice zmiešaná s citrusovou sviežosťou. Pod nohami ti zašuchoce tenká vrstva oranžového lístia. Ticho a pokojne, ako pohľadenie. Jednorožec sa usmeje a povie: Oranžová je farba tepla a radosti. Zostáva, aj keď slnko zapadá. Na chvíľu sa zastavíš a pomaly sa nadýchneš. Vôňa ovocia a kvetov naplní vzduch a všetko okolo pôsobí mäkko a ticho,
ako by sa čas spomalil. Po pár tichých krokoch vstúpite do ďalšej farby, žltej. Svetlo sa rozžiari mäkko a teplo, ako ranné lúče, ktoré hľadia po líčkach. Vzduch vonia po letnej lúke, kde sa tráva ešte leskne rosou a včely sa pomaly prebúdzajú. Toto je kraj žltej farby, šepne jednorožec. Tu sa rodia lúky, kvety a ranné slnko. Všetko, čo prebúdza svet do nového dňa. Z iskričiek začnú rásť púpavy. Svietia ako malé slniečka. Vedľa nich rozkvitajú slnečnice. Vysoké a pokojné, a ich lupeňmi prechádza jemný vánok. Vo vzduchu sa vznášajú kúsky kukuričných klasov a zlaté zrnká obilia, ktoré sa pomaly spúšťajú na zem. Z obláčikov sa tvoria ligotavé plásty medu, rozvoniavajú sladko a upokojujúco. Medzi nimi ticho poletujú žlté motýle a malé včielky jemne bzučia ako uspávanka. Pod nohami cítiš teplý, mäkký povrch, ako by si kráčal po slnkom zohriatej lúke. Nadýchneš sa a cítiš, ako toto teplo pomaly prechádza celým tvojim telom. Jednorožec sa usmeje. Žltá farba prináša svetlo, pokoj a jas. Všetko tu žiari zvnútra. Ticho a mäkko, ako prikryvka v slnečný deň. Keď sa rozlúčite so žltou farbou, lúka pod nohami sa začne pomaly meniť. Teplé slnečné lúče ustupujú sviežemu svetlu a vzduch zrazu vonia po daždi a čerstvo pokosenej tráve. Púpavy miznú v diaľke a pred vami sa objavuje hustejšia tráva, jemne sa pohupujúca vo vánku. Vitaj v krajine zelenej farby, šepne jednorožec. Tu sa rodí všetko, čo rastie, dýcha a prináša svetu život a sviežosť. Zo zeme vyrastajú mäkké steblá trávy, ďatelinky a voňavé bylinky. Vytvárajú pod nohami zelený koberec. Na konárikoch sa objavujú zelené jablká a listy. Niektoré sú drobné, svetlozelené a nežné. Iné sú tmavšie a široké, pokojne šumiace vo vetre. Pred vami sa lúka mení na les. Mäkké svetlo presvitá cez koruny stromov, medzi ktorými rastú paprade a mach. Vo vzduchu sa vznáša vôňa lesa. Trošku vlhká, čistá, s jemným nádychom dažďa. Na viničoch a kríkoch visia hrášky, uhorky, limetky a kivy. Ticho sa rodia z dúhových iskričiek. Jednorožec ide vedľa teba a ticho hovorí. Zelená farba je farba života. Tu všetko rastie, ožíva a objíma zem.
Chvíľu len stojíš a pozeráš sa na lúku, ktorá sa mení na les. Dýchaš svieži vzduch, cítiš mäkkosť pod nohami a počúvaš jemné zvuky, ktoré ukľudňujú celé tvoje telo. Je tu pokoj, mäkké svetlo a pocit, že všetko je presne tam, kde má byť. Keď opustíte zelený pás dúhy, zem pod nohami sa mení. Mäkká tráva ustupuje hladkému lesklému povrchu, ktorý pripomína malé riečne kamienky. Vzduch je svieži, jemne vlhký. Z lesa sa ozýva posledné zašumenie lístia a namiesto neho prichádza tlmený, upokojujúci zvuk. Tiché žblnkanie vody. Svetlo mení farbu na jemne modrú, hebkú a pokojne žiariacu. Toto je kraj modrej farby, šepká jednorožec. Tu vzniká voda a všetko, čo prináša ticho a čistotu. Z maličkých svetielok sa tvoria kvapky dažďa, ktoré sa spájajú do jemných potôčikov. Tie sa pokojne vinú pomedzi kamienky a lesknú sa v modrom svetle. O kúsok ďalej vzniká pokojná hladina jazierka. Ani sa nepohne, len ticho odráža nebeskú farbu. Nad hlavou sa rodí široká, tichá obloha, ktorá bude za chvíľu posiata prvými hviezdičkami. Z potôčikov vyrastajú modré kvety a drobné kamienky. Vzduch vonia čerstvo, ako po letnom daždi. Pod nohami je dúha mäkká a hladká, ako jemne zvlnená hladina jazera. Jednorožec sa zastaví. Modrá farba prináša pokoj, čistotu a hlboký dých sveta. V nej sa všetko spomalí. Chvíľku stojíte pri hladine jazierka. Pozeráš na jemné vlnky, počúvaš žblnkanie a máš pocit, že všetko navôkol sa ukladá na odpočinok. Dýchaš pomaly, pokoj a celé telo sa cíti ľahké a pokojné. Z modrého pásu dúhy vedú kroky ďalej. Voda ustupuje hladkému, mäkkému povrchu, ktorý jemne žiari tmavomodrou farbou. Vzduch je tichý a svetlo hlboké, pokojné a trochu tajomné. Jednorožec sa usmeje a zašepká. Vitaj v krajine fialovej farby. Toto je miesto nočnej oblohy, hviezd a jemného kúzla, ktoré stráži sny. Nad hlavou sa rozprestiera tmavomodrá obloha s drobnými hviezdami. Jemne sa trblietajú. Pod nohami je zem mäkká, ako mach pokrytý svetielkami.
Každý krok zanecháva krátku stopu svetla, ktorá sa razom stratí. Z fialových obláčikov sa rodia nočné kvety a malé svetlušky. Hviezdny prach jemne poletuje vo vzduchu. Vôňa levandule a nočného vzduchu upokojujú. Každý dých je hlboký a pomalý. Jednorožec šeptom hovorí: tu sa rodia sny. Všetko stíchne, čas sa spomalí a svet čaká, kým sa zatvoria oči. Hviezdy žiaria pomaly a nehybne. Kvety šíria jemnú vôňu a vzduch hladí pokožku. Tvoje telo sa uvoľňuje a srdce bije pokojne. Jednorožec sa nakloní bližšie, pozrie sa ti do očí a tížko povie: odtiaľ to vedie cesta do sveta snov, ale nemusíš sa nikam ponáhľať. Stačí, že si tu, pod hviezdami, v pokoji. Keď prejdete posledným pásom dúhy, pred tebou sa otvorí krajina jednorožca. Tichá, mäkká a rozžiarená jemným svetlom. Rozprestiera sa vysoko nad oblakmi. Všetko tu dýcha pomaly a svet sa pripravuje na sny. Na obzore svietia jemné kopce, tiché riečky sa vinú údoliami a malé domčeky sa skrývajú medzi obláčikmi. Vzduch je jemný, teplý a vonia po levanduli a vanilke. Jednorožec sa otočí a jeho dúhový roh žiari. Toto je krajina snov. Tu môžeš prežiť všetko krásne, čo si dokážeš predstaviť. Rozhliadneš sa a v brúšku cítiš teplo. Spomenieš si na červené jahody, oranžové tekvice, žlté lúky, zelený les, modré vody a hviezdnu oblohu. Všetky farby sa spojili v mäkkú prikryvku, ktorá ťa objíma a chráni. Jednorožec sa usmeje a šepká: dnes sme prešli celú dúhu. Teraz si tu, v krajine snov, kde môžeš byť kým chceš, stretnúť sa so svojimi kamarátmi a ísť kam ťa sny zavedú. Oblaky sa jemne pohupujú, hviezdy pokojne žiaria a svet stíchne. Môžeš zavrieť oči a nechať sny, aby rozkvitli ako nočné kvety.
Dobrú noc.